Vítajte na výstave Ohňostroj splnených prianí, na ktorej svoju tvorbu predstaví akademický maliar Pavol Král. Ohňostroj splnených prianí. Vychádza to z posledného diela, ktoré ešte vzniklo pred týždňom, z posledného diela, ktoré vytvoril špeciálne pre túto galériu. Máme 4 základné okruhy, ktoré sú dokumentom jeho tvorby maliarskej aj grafickej. Je známy aj ako grafický dizajner informatívneho systému, ale tieto diela sú naozaj najnovšou konfrontáciou jeho umeleckej tvorby. Vystavujeme grafiky, pretože bol dlho rokov aj grafickú tvorbu tvoril z roku 2008 a najnovšie diela z roku 2025 až 2026, ktoré sú naozaj plné týchto ohňostrojov farby, ohňostrojov svetla, ohňostrojov motivov a sú takou zaujímavým protipólom k starším dielam z roku 2023, ktoré sú figurálne a sa volajú z cyklu Zrkadlenie. Je to práve jeho absolútna kresebná akrybia, ktorú má, že tá figura ženská, ktorá bola dlhoročnou inšpiráciou jeho, je transponovaná aj do prírodných motivov, aj do prírody, pretože Pavol Král je vlastne svojím cítením krajinár. Chodí po celé Slovensko, chodí po slovenskej krajine, cíti ju, preciťuje ju a naozaj je to vidieť aj v tých jeho moderných interpretáciách krajinárskych príbehov, ktoré teda naozaj signalizujú veľmi silný emocionálny zážitok. Základom tejto výstavy sú najnovšie práce, ktoré v posledných týždňoch, mesiacov, ktoré ani nemám ešte dostatočný odstup, ale jedno viem, urobil som si radosť. To je pre mňa podstatné to, že posledné 10 ročia som používal hlavne racionálnu zložku mňa samého v tom, že vo vedení medzinárodnej organizácii, Slovenskej organizácie umelcov, UNESCO, v Rade vlády pre kultúru a mnohých ďalších poradných orgánov, analýza zákonov a podobné veci. A konečne som sa dokončil to, čo som chcel, umelka. Dokončili sme tento rok oslavujeme storočnicu. Preto som sa vzdal vlastne všetkých funkcií a mohol som sa vrátiť späť k maľovaniu. A toto je, táto výstava, to je vlastne výsledok posledných týždňov, mesiacov, kde som sa vrátil 10 ročiam každoročných plenérov, týždňov strávenej prírode. Milujem prírodu, vôňu, dotyk, farby, od pohody idylické až po dramatické zmeny. Nikdy nezabudnem na okamihy, napríklad v horách za polárnym kruhom na severe v Škandinávii, alebo v púšti Atacama v Čile, v púšti Gobi zase v Číne, ale aj na Slovensku mnoho momentov, ktoré mi navždy zostali v pamäti a ktoré sa tu nejakým spôsobom odrážajú v týchto maľbách. To sú napríklad okamihy, keď som ležal na hrebení roháčov, tvárov ústretu osviežujúcemu dažďu. A cítil som tlak čiernych tmavých mrakov, ktorí sa blížili z oravskej strany. Prevalili sa cezo mňa. Strhnuté vetrom sa prepadli do slnkom zaliatej doliny v Liptove a rozplynuli sa. To sú momenty, ktoré naozaj ma poznačujú, okrem vzťahov s ľuďmi a všetkého možného, ale toto je niečo, čo boli tie impulzov pre veci, ktoré sú tu. Výstavu si môžete pozrieť do 23. maja 2026 na Zámockej 22.